Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní videokanálu Xperia X8 Fan Portal a dnes vám prvýkrát predstavím hru s názvom Skater Boy. O čo ide? Už názov napovedá, budeme hrať skatera. A je to veľmi jednoduchá hra. Mám počuť zvuky. Dám si to troška tichšie. Ešte. Takže budeme hrať skatera. Sú tam 3 úrovne, alebo teda 3 mapy prostredia, úrovne. Každá z nich obsahuje 30 levelov, od najťažšieho po najťažšie samozrejme. Takže je tam mesto, prostredie, les a také ešte halloweensky asi téma cemetery, takže cintorín, ale je tam všetko možné. No a plus ďalšie hry od vývojárov BMX Boy, takže niečo podobné. Môžeme si teda na základnej obrazovke, nič veľa toho není. Jedine dá sa zvuk a hlas teda toho chlapíka. Tak dáme si nejakú ukážku. Ovláda sa to len skoky a rozbeh. V každej tej mape je 30 tých levelov, som spomínal. Dáme si ten najľahší na začiatok. Takže ľavým tým sa posúvame. Pokiaľ tlačame, tak samozrejme ideme rýchlejšie a musíme takto skakať, preskakovať rôzne prekažky, zbierať hviezdičky. Čím viac hviezdičiek, tým je lepšie samozrejme. Takisto tieto poháre treba dávať pozor. Ešte sú nejaký bonus za to, keď na nejakej prekažke ešte vo vzduchu, alebo teda spravíme ešte nejaký skok navyše. Hej, napríklad toto, koniec. Takže to bol taký jednoduchý level, prvý samozrejme. No, čo tu také ešte máme, je to po 10 úspešných prejdeniach sa nám odomkne vlastne ďalšia mapa, plus 3 nové v tej predchádzajúcej aktuálnej mape. V tých ťažších leveloch tam už treba preskakovať aj rôzne predmety, ktoré sa hýbu smerom k nám. Ako je napríklad taký valec. Áno, táto šipka akurát tam bola, to nás vynieslo do šika vyššieho. No a takto nejako to vyzerá, keď narazím proste. Hej. Začínam samozrejme v checkpointe, ak som ho teda prešiel. Hore vľavo vidno vlastne celú dráhu. No, toto asi neprejdem. Nesústredím sa na to moc. Hore tu vidíme samozrejme životy, vždy je 5. Koľko pohárov som zobral,
na pravej strane zase koľko hviezdičiek. Ešte na ľavej strane som zabudol teda mapka, alebo teda dráha. Červené body znázorňujú checkpointy. To som preskočil na schvál. A áno, tam hore ste si mohli všimnúť takú vec. Taký krížik červený s hviezdičkami. Ten slúži, neviem či toto je, áno, toto, takéto niečo, 7 z 9 mám. To slúži, pokiaľ nejaký level neprejdeme za tých 5 životov, hej. Stratíme všetkých 5 životov. Áno, tu teraz ste videli, že tam už aj vrana letí. Takže tu už by to malo aj oproti mne čosi sa pustiť. No, celkom dobre mi to ide. No, to som mohol zobrať. Takže tak, pozrieme sa do ďalšej mapy. Ešte k tým také záchranné nejaké veci sú to. V lese samozrejme stromy preskakujeme, drevené prekažky a tak ďalej. Ovládanie ešte som, myslím, že zabudol, že pravým teda skáčeme. No, to ste si už mohli všimnúť. Ide o to teda, že to funguje takýmto spôsobom. Keď sa dostanem cez prvý checkpoint, ako napríklad teraz, a stratím teda všetky životy, tak tým sa dostanete vlastne k tomuto checkpointu, ktorom ste teda skončili. Tu sa vám ukáže taká možnosť a keď máte samozrejme nejaký, tak po stlačení sa dostanete k tomu checkpointu a máte opäť 5 životov. A môžem ísť ďalej. Hej, takže taká pomocka, ono sa to... Áno, tu už čosi sa válilo proti mne. Ono sa to kdekoľvek v tej mape hoci kde zobrazuje, takže je dobre to zbierať, alebo je dobre to mať, samozrejme. Pomôže to teda pri prechádzaní tej hry, samozrejme. Pozrieme si ešte teda tú tretiu, takú tematickú asi pri poslednej aktualizácii, keďže nedávno bol ten Halloween. Tam som zatiaľ prešiel len prvé 4. Vidíte teda nejaké kostry. Je to také pochmúrne. Hej. Takže asi tak, neviem, čo by som ešte tak spomenul. Asi všetko. Hoci kedy sa teda proti vám niečo priženie, v tomto treba nejaké čarodejnice na metlách napríklad, v lese aj medveď alebo také, treba samozrejme skakať, keď niečo letí, samozrejme netreba skakať. A tak to je asi tak všetko. Veľmi jednoduchá hra, oplatí sa stiahnuť na zabavku, na takú rýchlu zabavku, alebo na cestu vlakom, alebo na čakanie na autobus, alebo proste len na také vyplňanie voľného času. Veľmi dobrá zabavka, jednoduchá, nič zložité. Samozrejme táto hra Skater Boy je na Play Store úplne zdarma, takže ťahajte a hrajte. Ďakujem teda za pozornosť a teším sa pri ďalšom videu na kanáli Xperia X8 Fan Portal.
Majte sa pekne.